I want some. Give me some more. Welcome to Green Keeps News. Vítajte. Vítame všetkých, ktorí si zapli toto video. Prvý zápas na dnes bude hokejový zápas medzi Lotyšskou U20 proti Kazachstanu U20. Link na tento zápas nájdete už tradične nižšie v popise pod videom. Kurzy už pomaly, ale isto na Kazachstan U20 dropujú, ale napríklad Nike ešte drží stále slušný kurz 2,15. Mužstva sa proti sebe stretli aj včera a Kazachstan vyhral jasne 4-1. Keď od začiatku zápasu viedli už o 3. minúty 1-0, Lotyšsko už len korigovalo výsledok na 1-4 11 minút pred koncom. Včera Kazachstan prestriedal svojho súpera 38-25 a naozaj od začiatku zápasu boli jasne lepším celkom. Čím to je, veď Lotyšsko U20 si zahrá tento rok majstrovstva sveta do 20 rokov a 26.12.2016 odohrajú svoj prvý zápas proti USA. Je to Kazachstan U20 hrá nižšiu kategóriu. Odpoveď je prostá. Mužstvo Lotyšska má ešte veľa hráčov za morom, ktorí hrávajú nižšie súťaže, alebo mnoho hráčov ešte dnes nastúpi za HC Riga v MHL, teda v mládežníckej hokejovej lige. Teda Lotyšsko dnes majú taký pozliepaný káder, množstvo nováčikov, hráči spolu nehrávajú často a nie sú na seba zvyknutí. A tá kvalita tam chýba, čo ukázal vlastne aj včerajší zápas. Je to Kazachstan dnes nastúpi v plnej sile, mužstvo je zohrané a hráči sa spoločne poznajú. A je tam predsa len lepšia chémia ako u pozliepaných Lotyšov. Naviac, ďalšia podstatná vec je tá, že Kazachstan odštartuje svoju kategóriu MS1A už 11.12.2016, teda o 3 dní, ostrý súťažný zápas a vstup. Je to, ako sme spomenuli, Lotyšsko až 26.12., teda o 18 dní. Teda Kazaši sa budú chcieť nabudiť výhrou, a predsa len tu už nie je čas na skúšanie nových vecí a nastolia systém, s ktorým nastúpia aj o 3 dní. Je to predsa len ešte Lotyši majú 18 dní čas a môžu skúšať nové veci. Teda ak si to zhrnieme, celky sa stretli proti sebe včera a bola z toho jasná výhra Kazachstanu. Kazachstan U20 dominovali herne vo všetkých činnostiach. Lotyšsko U20 dnes v pozliepanej zostave bez najlepších hráčov. U Lotyšska U20 predsa len môže chýbať aj súhra, veď predsa len chlapci spolu nehrávajú často. Kazachstan o 3 dní začína ostrý súťažný zápas, kde to Lotyšsko až o 18 dní majstrovstva sveta do 20 rokov. Je to síce prípravný zápas, kde o nič nejde, no predsa len aktuálna kvalita a súhra je na strane Kazachstanu. Plus fakt, že ich čoskoro čaká súťažný zápas a nastúpia s jasným systémom, kde to Lotyšsko ešte môže skúšať nové veci. Teda naša stavka znie: Kazachstan U20 v dôvere 10 z 10 v kurze 2,15 stavkovej kancelárii Nike. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, zdieľať video a odoberať náš kanál, aby ste nepremeškali žiadne dôležité informácie. S pozdravom, Green Keeps News.